Počty imená miestna volebná komisia potvrdila hneď na druhý deň po odovzdaní kandidátok. Do termínu, teda do nedela 21. septembra do polnoci, boli prijaté 4 kandidačné listiny na primátora a 83 na poslancov Mestského zastupiteľstva. Myslím, že pokojne to prebiehalo. Posledný kandidát, respektíve, ktorý predložil kandidátne listiny, bolo v nedeľu o 22.15, takže to bol posledný, potom už sa nikto neohlásil gro týchto kandidátov a politických strán, ktorí, alebo politických strán, ktoré predkladali Kandidátne listiny, bolo v sobotu a v nedeľu do poludnia. Sedemčlenná miestna volebná komisia kontrolovala v pondelok 22. septembra hlavne zákonom stanovené náležitosti prijatých kandidátok. Kým pred štyrmi rokmi kvôli chybám boli z volebných bojov vylúčených štyria kandidáti na poslancov, tento raz bol verdikt jednoznačný. Registráciou prešli všetci kandidáti. Na tomto prvom zasadnutí komisia prehodnotila všetky kandidátne listiny, posúdila správnosť, či sú tam nejaké nedostatky, ale skonštatovala, že v podstate všetci kandidáti nezávislí a za politické strany, ktorí kandidovali, splňali všetky náležitosti, preto boli zaregistrovaní na kandidátne listiny. A tu sú podrobnosti. O post primátora majú záujem štyria kandidáti, z toho dvaja s podporou politických strán a dvaja nezávislí. V súboji o najvyššiu samozprávnu funkciu sa teda stretnú najväčší rivali z posledných komunálnych volieb. Súčasný primátor Michal Biganič, ktorý sa bude opriazeň voličov uchádzať s podporou vládnej strany Smer SD a súčasný poslanec a bývalý šef radnice Valendy Jaržembovský, ktorý je nominantom strany občianskej ľavice. Záujem o primátorskú pozíciu prejavil aj súčasný poslanec Ľuboš Tomko. Ten odovzdal kandidátku ako nezávislý s petíciou, ktorú podpísalo 2005 voličov. Štvoricu uzatvára nové meno v komunálnej politike meský policajt Vladimír Polakevič. Ten tiež vstupuje do volieb ako občianský kandidát s podporou od 285 občanov. Do bojov o poslanecké stoličky v dvoch volebných obvodoch zasiahne 83 kandidátov. Z nich je 16 nezávislých, zvyšných nominovali politické strany a koalície. Najmladší z nich má 21 rokov a najstarší 70. S výnimkou troch mien sa o miesto v zastupiteľstve uchádzajú i súčasní členovia poslaneckého zboru. Len pre zaujímavosť, pred 4 rokmi sme si v komunálkach vyberali z 5 kandidátov na primátora a zo 76 kandidátov na poslancov.